Konzultácia a poradenstvo sa v dnešnej dobe stáva veľmi potrebnou a žiadanou službou. Takže my sme sa rozhodli, že svojich skúseností a znalostí sa o tieto informácie s vami radi podelíme. Takže ak ste v situácii, že idete kupovať starý domček, môžete nás osloviť a veľmi radi vám poradíme a pomôžeme, ako by prebiehala rekonštrukcia a hlavne koľko by tá rekonštrukcia stála. A to si viete ešte pred tou kúpou do toho zapracovať a dobre si to rozmyslieť. Takisto ponúkame konzultácie už pred samotnou rekonštrukciou, to znamená, že už domček máte, rozhodli ste sa ho rekonštruovať citlivým spôsobom s použitím predných materiálov a niektoré technické veci vám nie sú známe alebo neviete si poradiť s niektorými náročnými detailami, tak v rámci konzultácie vám vieme aj s týmto pomôcť. Takisto konzultujeme priebeh celej výstavby, ale takisto konzultácie novostavieb. Opäť, keď si to chcete stavať svojpomocne, vieme vám v podstate byť nápomocní, pravidelne vás smerovať, ako postupovať a odporúčiť vám materiály, odporúčiť vám postupy firmy a prípadne niektoré samotné projekty a diela mať zrealizovať sami.